Jo, zdarma, vítajte, mladého viekama. Dneska sme tu v triálovej hale. Už je zima, takže nemôžeme jazdiť vonku a preto máme túto triálovú halu, aby sme mohli trénovať aj v zime. No a vlastne máme tu ďalší vlog, no a znova budeme, ako poznáte, už s Peťom. Čau Peťo. Čau. Budeme si tu dávať znova serky, rôzne triky, skoky, no triky, nie skoky. A vlastne môžeme sa rovno pustiť a Peťo to otvorí, takže Peťo si dá prvý skok. Takže Peťová prvá serka bude tu, výskok, preskok, otočiť sa na jednotku, na gumu a hore na štyrku. Poď na to. Je to len rozohrievacia serka, takže nič ťažké, nič ľahké. By to bude až také ťažké? Presne tak, Peťo. Pekne. Pekne. Udržal, krásne. Teraz preskok na túto gumu. Uvidíme, aký Peťo zvolí postup. Dobre, na zadné. Pekne. A už iba na štyrku. OK. A už iba dohod. Krása. A dole po zadnom. Pekne. Teraz si dám niečo ja. Dobre ľudia, takže teraz mám pre Lukáša zoskok z týchto 7 paliet. Poď na to. Jak nič. Takže Peťo si dá teraz z týchto 4 palet preskok na tieto 3 palety. Je to už dosť veľký preskok, takže neviem, či to na prvý pokus, ale poď na to. Podľa mňa to dá. Ideme na to. Yes, pekne. Krása. Yes. Teraz si dám znova niečo ja. Áno. Dobre Lukáš, takže teraz ti zadávam výskok na zadné na túto kladinu a preskok na tú druhú kladinu a dole. Poď. Nevadí. Ale uznám ti to. Chceš ešte raz, alebo uznáš mi to? No dobre, uznám ti to. Dobre. Peťo, poviem ti, že skús vyskočiť toto tu na tie 4. To bude ľahké. Tak, chod cez tú kladinu. Aha. Dobre, dám to pokus. OK, poď, to dáš. Yes, úplne clean. Peťo, preskoč ešte tam. Áno. Dobre. Dávaj. Yes, to bolo pre teba easy. OK, teraz si dám znova niečo ja. Lukáš, zadávam ti výzvu. Pôjdeš stamať, vyskočíš na tú 5 a potom zoskočíš z 5 na 2 a pôjdeš dole. OK, tá 5 je pre mňa dosť ťažká, ale nedám. No ja ti verím, že to dáš. Pekne. Skok na 2. Pekne. Tak. Áno. Takže Peťo, zadávam ti výskok na 3, preskok do predného na 5, to už je dosť ťažké, a preskok tam. Súhlasíš? No dobre, uvidím, či to dám, ale dúfam, že... Ale dáš, jasné, že dáš, poď. Yes, pekne. Krásne. Teraz si dám znova niečo ja. Lukáš, mám pre teba challenge. Pôjdeš tu na, vyskočíš na túto kladinu na zadné, položíš si predné, hodíš sa na tú paletu a zoskočíš dole. Poď. Pekne. Pekne. A zoskoč. Pekne. Teraz si dám znova niečo ja. Áno. Takže Peťo si dá to isté, čo ja, ale on ešte preskočí na tú 3, takže poď na to. OK, predné. Má hore predné na 5. Teraz dohod. Je tam. A teraz preskok. Yes, krásne.
Pekne. Teraz si dám znova niečo ja. Lukáš, mám pre teba challenge. Pôjdeš tam, položíš si predné a urobíš ten ako keby podskok s obidvomi kolesami a predné si položíš na paletu. OK, tak to je dosť technická vec. Treba na to veľa síly, tak ale môžem to skúsiť. Hej, to je pravda. Pekne. To bolo skôr na zadné, ale uznám ti to. OK. A zišiel to. Dobre. Tak teraz si dám znova niečo ja. No a poslednú vec, potom sa presunieme tam do druhej haly, si dá 5 od týchto 9 paliet dole, takže poď na to. Toto už je dosť... Je to dosť extrém, Peťo. Ale ja ti verím. Yes! Úplne pekne. No a teraz sa presunieme do druhej haly. Dobre ľudia, takže takto vyzerá malá hala. Jazdia tu mladší jazdci, ale aj keď si dobrý jazdec, tak sa to dá dobre zajazdiť. Dobre, takže teraz si dá niečo Lukáš. Takže Lukáš si vybral sérku, že pôjde tu na skoky na zadnom, tu na prejde a tu na preskok. Nevie, či to dá, či mu to telo zvládne, ale keď nedá, tak to nevadí. Poď. Oj! Poď. Pohodka. Si tam trošku zlomil paletu, ale to nevadí. To bolo strašne tesné, ale to vôbec nevadí. Teraz neviem, čo Peťo. Áno. Takže Peťo si tu dá vlastne teraz do predného, na zadné a tam na zadné. Taký štvorček, takže poď na to. OK, prvý skok do predného, pekne. Skoro si zomrel. OK, prvý skok. Druhý skok. Tretí skok. A štvrtý skok. A ešte dokončí. Dobre, ne. Nevadí. Teraz si dám znova ešte niečo v tejto hale ja. Dobre ľudia, takže Lukáš si dá tu na sérku. Pôjde tu nahore, pôjde preskok na zadné a tam na zadné. Áno. Pekne. Ideš aj naspäť, hej? Nevadí. Tak teraz si dám dačo ja. Takže pre Peťa som si pripravila takú technickú lineu, že vyjde tu, postaví to na zadné, je to v kopce, takže to nebude príjemné a tam po tej strednej prejde na zadnom až na koniec. Takže poď na to, Peťo. Podľa mňa to dá. OK. Yes, dal to, pekne. Tak teraz sa presunieme znova tam vedľa do druhej haly. Dobre, Lukáš, takže pripravil som si pre teba lineu. Vyskočíš z miesta na zadné na túto trojku. Pôjdeš na gumu a zoskočíš z gumy a pôjdeš tu na túto trojku a zindeš ju. Tak táto trojka je dosť extrém na zadné, ale tak dám do toho všetko. Poď. Čo sa stalo? Lukáš. Ja nechápem, čo sa to stalo. Ja som proste vyskočil a mi sa úplne posunuli rajdy. Asi som ich mal slabo dotiahnuté, ale no, nevadí. Idem to teraz dať, dúfam, že už sa nič nestane. Áno. Pekne. OK. Už iba tento skok. Dám si iba tento skok už. Takže idem na to. Zase? Nie, vyskočí trojku. Teraz to... Dobre, toto je Lukášov tretí pokus na vyskočenie tejto trojky. No, pekne. Už bolo na čase. Teraz si dá znova niečo, Peťo. Áno. Takže Peťo si dá tento tu skok do predného a preskok na trojku, takže poď na to. Toto je z dvojky na 5, takže je to trošku ťažšie, ale
Peťo to dá. Nevadí. Dúfam, že na druhý to vyjde. Peťo, druhý pokus. Yes! Je to tam! Na druhý jak nič. Teraz tento ďaleký preskok. Yes, pekne, Peťo. Pekne, pekne. OK, toto bola dosť ťažká sérka. Peťo je rád. A teraz si dám niečo ešte ja. Takže ja si teraz dám ako posledný skok tohto videjka výskok na 3 palety s rozbehom pozadu. Poď na to. Škoda. Daj to. Dobre, toto je Lukášov druhý pokus. Škoda. Na tretí to dáš. Dobre, takže toto je Lukášov tretí pokus. Poď na to. Jak nič. Posledný skok tohto videjka. To bol posledný skok tohto videjka. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, budeme mať za like, odber, koment, share. No a vidíme sa u ďalších takýchto videjkách. Takže zatiaľ čauko!